vycvičené, lebo som dal do cechu to a teraz idem si našetriť a videli ste, že mám 607 hubičiek, takže teraz si na niekoho idem skočiť. 167. Beží a ja som si chcel pre vás pripraviť splachovať, keď sa bude dať, lebo teraz máme hadí muž. To je hadí muž a ja ho skúsim prečnať. Sorry za menšie lagy, ale nič som s tým nemohol spraviť, takže nedali sme to. Takže ideme splachnúť. Tak dneska nebudeme splachovať. Tak toto bolo také zoznámenie s šejkom a na budúce sem tu späť a čus lidičky. Dávajte lajky, odbery a nezapomeňte sdíleť. Čus.